Je streda 21. február, nasledujú správy po slovensky, vitajte. Na úvod dôležité upozornenie. Centrum výcviku protivzdušnej obrany Batajnica oznamuje verejnosti, že zajtra, teda 22. februára v čase od 8. do 14. hodiny sa na území Staropazovskej obce bude konať vojenské cvičenie. Pôjde o výcvik streľby z pešiackých zbraní. Zóna, v ktorej sa bude výcvik konať, bude označená červenými vlajkami. Hranice nebezpečnosti bezpečného územia, kde sa bude výcvik konať, budú výrazne a jasne označené veľkými červenými vlajkami a na prístupových cestách budú stať strážnici, ktorých pokyny sú občania povinní bezpodmienečne akceptovať. Na konci vojenského cvičenia budú vlajky odstránené a strážnici uvoľnia prístupové cesty. Konkrétne pôjde o zóny medzi Novou Pazovou a Novými Bánovcami a zóna južne od cesty medzi Starou Pazovou a Starými Bánovcami. V uvedených zónach je prísny zákaz pohybu ľudí a dobytka v čase od 7.30 do 14.30. Je prísne zakázané dotýkať sa a zbierať prípadne nájdené náboje a ak niekto také nájde, je povinný o tom okamžite informovať najbližší orgán polície alebo veliteľstvo 204. vzducholeteckej brigády. Vojsko Srbska nebude niesť zodpovednosť za nešťastia, ktoré vzniknú dotýkaním sa nevybuchnutých nábojov. Všetci, ktorí kvôli vojenskému cvičeniu by prípadne utrpeli nejakú materiálnu škodu, musia o tom hneď spísať nahlásenie na vojenskú poštu 9858 Batajnica, a to najneskôr do 20. septembra tohto roku. Po tomto termíne sa škody nebudú brať do úvahy. Opakujeme, že vojenské cvičenie sa bude konať zajtra v čase od 8. do 14. Zabezpečené budú prísne opatrenia a občania sú povinní uposluchnúť nariadenia veliteľov a strážnikov. Prejdeme na agentúrne správy. Konzultácie o novom zložení vlády Srbska začnú od pondelka. Vyhlásil to prezident Aleksandar Vučić. Ako uviedol, konzultácie sa budú realizovať so všetkými, ktorí budú mať záujem rozprávať na túto tému a ktorí uctievajú ústavu a zákony Srbska. Po konzultáciách potom prezident určí, kto bude mandátárom novej vlády Srbska. O tom, či sa budú konať voľby v Belehrade, sa verejnosť dozvie 1. marca. Ďalej Vučić vyhlásil, že rýchla železničná trať z Nového Sadu do Subotice bude hotová do septembra tohto roku a už v decembri budú môcť cestujúci jazdiť vlakom z Belehradu do Subotice len za 1 hodinu a 10 minút. Vučić vyjadril aj očakávanie, že do roku 2027 priemerný plat v našej krajine bude 1400 eur. K téme Expo 2027 povedal, že k spolupráci bude musieť byť angažovaných aj 12 000 ľudí zo zahraničia. Prezident Aleksandar Vučić dnes v sídle predsedníctva prijal nového šéfa misie Rady Európy v Belehrade Jánoša Babiťa. Vučić pri tej príležitosti novému šéfovi zaželal veľa úspechov počas jeho mandátu a uviedol, že spoločne diskutovali o pokroku Srbska pri zavádzaní reforiem a uplatňovaní osvedčených postupov Európskej únie v mnohých oblastiach, ako aj o význame ďalšieho pokroku Srbska smerom k európskej integrácii. Rade Európy poďakoval za spoluprácu, ktorá našej krajine umožňuje prístup k odborným znalostiam, veľkým skúsenostiam a k zdrojom tejto organizácie, čo umožňuje Srbsku účinnejšie pracovať na reformách a zlepšovaní demokratických procesov v krajine. Premiérka Srbska Ana Brnabičová navštívila dnes Lomnicu pri Despotovci pri príležitosti darovania IT vybavenia vysunutému oddeleniu základnej školy Despota Stefana Veľkého. Škola získala dar v rámci projektu výstavby širokopásmovej komunikačnej infraštruktúry vo vidieckých oblastiach Srbska. Podľa slov premiérky je mimoriadne dôležité, aby do konca roka 2025 bola každá dedina aj mesto v našom štáte pripojené na rýchly, kvalitný a spoľahlivý internet. Prístup k internetu je dôležitý už aj preto, aby sa ľudia vrátili do Srbska a zostali v menších prostrediach.
Príslušníci ministerstva vnútra v Pečinciach podali priestupkové oznámenia na dvojicu šoférov kvôli dopravnému priestupku prekročenia maximálnej povolenej rýchlosti. Policajti v blízkosti Prchova zastavili 54-ročného vodiča auta značky Seat, ktorý jazdil rýchlosťou 145,7 km za hodinu, čo bolo o vyše 85 km za hodinu viac než maximálna povolená rýchlosť v tomto úseku. Priestupkový sudca šoférovi udelil pokutu vo výške 100 000 dinárov, dostal 14 trestných bodov a 8 mesiacov zákazu viesť motorové vozidlo. Na úseku cesty medzi Dečom a Ašaňou sa dopustil dopravného priestupku 68-ročný šofér s americkým občianstvom, ktorý auto značky Audi šoféroval rýchlosťou 209,3 km za hodinu v časti, kde je povolená maximálna 80-ka. Policajti ho zastavili v Ašani, kde šoféroval rýchlosťou 132,8 km za hodinu, čo bolo v tomto úseku o vyše 82 km za hodinu viac od povolenej rýchlosti. Šofér dostal pokutu 160 000 dinárov a 9 mesiacov zákazu šoférovať motorové vozidlo. Polícia upozorňuje, že v nasledujúcom období bude prísne kontrolovať maximálnu povolenú rýchlosť a apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby dodržiavali všetky dopravné predpisy. Obyvatelia Novosadskej ulice a okolia v Starej Pazove v sobotu zorganizovali pokojný protest s požiadavkou, aby sa tzv. Makro 5G anténa, ktorá má veľký dosah a výkon, presunula mimo obývanú oblasť. Na proteste odznelo, že občania nie sú proti bezdrôtovým technológiám, ale znepokojuje ich informácia Svetovej zdravotníckej organizácie, že stále neexistuje dostatok výskumov, ktoré by jednoznačne potvrdili, že žiarenie spôsobené stanicami 5G nie je nebezpečné. Tým RTV Stará Pazova bol v sobotu v teréne a preveroval situáciu. Z lokálnej samosprávy potvrdili, že podľa zákonníka nie je v kompetencii lokálneho orgánu vydávať povolenia na inštaláciu 5G antén. Kolegovia kontaktovali aj podnik Elektrodistribúcia, odkiaľ dostali informáciu, že spomínaná anténa ešte stále nie je pripojená na elektrickú energiu. To znamená, že v súčasnosti nie je anténa funkčná. Kolegovia budú ďalej sledovať vývoj tejto situácie. Valné shromaždenie UNESCO v roku 1999 vyhlásilo 21. február za Medzinárodný deň materinského jazyka, a to na znak spomienky na študentov, ktorí práve v tento deň 21. februára v roku 1952 boli v Dake vo východnom Pakistáne usmrtení, lebo protestovali kvôli tomu, že ich materinský jazyk nebol uznaný za oficiálny. Dnes sa po celom svete hovorí okolo 7000 jazykmi. V Srbsku sa okrem srbčiny používa ešte 12 ďalších menšinových jazykov, medzi ktoré patrí aj slovenčina. Pri príležitosti oslav dnešného dňa Ministerstvo pre ľudské a menšinové práva zdôraznilo, že pestovanie materinského jazyka je mimoriadne dôležité pre identitu každého jednotlivca. Pozvánka na zajtra 22. februára v predsále divadla v Starej Pazove sa hudobne predstaví klaviristka Maria Bajalica. Ide o ďalší z radu koncertov vážnej hudby, ktoré organizuje Stredisko kultúry. Koncert začína zajtra o 19.30 a vstup je voľný. Ešte jedna pozvánka. Dávame vám do pozornosti tradičný večierok slovenskej ľudovej piesne Zuzanám kmeninám, ktorý organizuje Skús hrdinu Janka Čmelíka, a večierok sa uskutoční v nedeľu 25. februára. V programe budú účinkovať speváci zo Starej Pazovy, Boľoviec, Lugu, Kovačice, Selenča a Báčského Petrovca, ktorí už účinkovali na rôznych početných súťažiach a festivaloch. Všetkých bude sprevádzať ľudový orchester. Zatancujú najmladší tanečníci Pazovského spolku a o humoristické body sa postarajú herci Pazovského divadla. Zuzanská zábava začne v nedeľu o 19.30 v divadelnej sále a vstupné 300 dinárov.
Srbský tenista Dušan Lajovič sa prebojoval do 8 finále ATP turnaja v Rio de Janeiro, keďže dnes v noci v prvom kole zvíťazil nad Kolumbíčanom Danielom Galanom 4-6, 7-6, 10-8, 6-1. Zápas trval 2 hodiny a 45 minút. Lajovič je v rebríčku najlepších tenistov sveta na 58. mieste, kým Galan je na 78. priečke. V 8 finále sa Lajovič stretne s Láslom Dérem, ktorý na štarte turnaja bol lepší než jeho súper Španiel Bernabé Miralles. Vo štvrtok bude v Starej Pazove oblačno, po celý deň bez slnka, ale bude sucho. Teploty od minimálnych 7 stupňov po maximálnu 16. Slabší až mierny vietor pocítime z juhu. Správy dnes uzatvorí meninová rubrika a samé ženské mená. Dnes vo Vojvodine sviatok mena oslavujú Eleonora a Lena, Lenka. Zajtra má meniny Veleslava. Z dnešných správ je to všetko. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.